ste tu viackrát povedali vy, že rešpektujete zákony. Chcem sa spýtať, rešpektujete ich všetci ako poslanci tie zákony? Pretože, sa chcem spýtať, je konflikt záujmov, ktorý som napísal a ktorý bol povedaný aj v STV. Tu máte výpisy obchodného registra, jedna strana, druhá strana, dve firmy. Hej. Smejete sa, pán Král. Je tam konflikt starostu. Nerobte si to kampani, keď dneska... Ja si nerobím kampaň. Ja si nerobím kampaň. Kampaň si poprosím, že si sem zvolám za stretnutie. Pán Jeláč, dajte otázku, prosím vás. Dal som dva výpisy. Vava a DOSET Energy AS. Vy tam figurujete ešte v dozorných radách v jednej figurujete dokonca v roku 2012, v druhej 2011 do 9. mesiaca. Je to v rozpore so zákonom, že nesmiete byť v dozornej rade právnickej osoby, ktorá vykonáva obchodnú činnosť. Chcem vás požiadať, pani poslanci, je to podnet občana, aby ste jednali o konflikte záujmu vášho starostu, nakoľko platí svoju právnickú firmu z peňazí obce. Po druhé, hovoril som o používaní auta, berete neoprávnený benefit, pokiaľ to nevysvetlíte. A po tretie, ste boli do roku 2012 v dozornej rade DOSET Energy. Máte tam dôkazy, jednajte čestne ako poslanci obecného zastupiteľstva. V zmysle zákona ja vám dávam podnet a vy ako poslanci obecného zastupiteľstva by ste o konflikte záujmov mali jednať a mali by ste prijať opatrenia.